WhatsApp dneska balíme objednávku v hodnote 750 € pre Jakuba. Ako prvé si objednal tieto štvorky Black Caty vo veľkosti 45,5. Hodíme mu to do boxu. Zabalíme, pridáme Haribo cukriky, nejaké Supreme nálepky a jedného tohto Jumpmana. Ako ďalej si objednal u nás túto Supreme hoodie, hore vám hodím fotku. Ďalej tento Pound dress, je tam vlastne britská kráľovna, hodím vám tam tiež fotku. Už to len celé zabalíme, dáme výplň, nech sa nič nepoškodí. Na pakete vytlačíme štítok a ide to k Jakubovi. Ak by si chcel aj ty od nás nejaké veci, kľudne mi napíš DM a pošlem ti celý stok. Peace.